Podľa Európskej komisie, ktorá si dala vypracovať štúdiu na vyhadzovanie respektíve plýtvanie potravinami, ročne sa vyhodí v rámci Európskej únie 89 miliónov tón potravín, čo na jedného obyvateľa predstavuje takmer 180 kg. Je to obrovské číslo. Predstavuje to takmer polovicu produkcie v potravinárskom priemysle. Je to skutočne veľký morálny ekologický problém, pretože treba si uvedomiť, že tie potraviny, ktoré sa vyhodia, aj na tie potraviny je potrebné vyprodukovať súroviny, polnohospodárske súroviny, treba využívať rôzne palivá, treba využívať vodu, energiu, treba využívať ľudskú prácu. Čiže je naozaj potrebné touto tému sa veľmi systematicky a systémovo zaoberať. Čo môžem oceniť za potravinárov je, že ministerstvo, síce ako jedno z posled, jeden z posledných členských štátov, ale predsa len prijalo novelu zákona o potravinách, v rámci ktorej je možné využívať potraviny po uplynutí dátumu minimálnej trvanlivosti na charitatívne účely. To je fajn, ale v každom prípade si myslím, že je potrebné sa tejto téme venovať oveľa viac, tak aby potraviny mohli byť využívané v plnom rozsahu, respektíve aby sa ich vyhadzovalo čo najmenej. V ďalšom kroku asi by sa mala vláda zameriavať na to, aby sa, aby sa tieto potraviny v domácnostiach nevyhádzovali, pretože zo štúdie vyplynulo, že až 43 potravín sa vyhádzuje v domácnostiach. To znamená, aj politika štátu by sa zme, mala zmeniť v tom, že pri medializácii by sa nemalo poukazovať na to, že potraviny po uplynutí dátumu minimálnej trvanlivosti už sa nedajú konzumovať. 43 z vyhodených potravín v domácnostiach to je obrovské kvantum, čiže je potrebné sa sústrediť jednak na edukáciu, na vzdelávanie spotrebiteľov, aby vedeli využívať potraviny v domácnostiach, aby nenakupovali zbytočné kvantá potravín pre prípad. A rovnako teda treba sa zamerať aj na potravinársky priemysel. V rámci tejto štúdie totiž to bolo zistené, že až 39 z toho objemu vyhodených potravín sa vyhadzuje v rámci potravinárskej, potravinárskej výroby. To znamená, že treba si pozrieť zrejme technologické vybavenie potravinárskeho priemyslu a treba pomôcť potravinárom investovať do lepších technologických zariadení, tak aby sa potom znižovali straty v rámci výroby a spracovania e, surovín. Ja som presvedčená o tom, že spotrebi mnohí spotrebitelia sú e, nastavení tak, že vlastne životná úroveň sa meria e, blahobytom a dostatkom potravín. A už je jedno, či si kupuje kvalitnú potravinu alebo menej kvalitnú potravinu, teda pokiaľ ide o, to, o tú nutričnú hodnotu. Proste ide, ide o, do, do, toho množstva, aby na sviatky mal dostatok potravín. Čo si myslím, že naozaj nie je správne. Ja si myslím, že je potrebné vzdelávať spotrebiteľa v tom duchu, že by sa mal zamerať hlavne na zloženie potravín, tak aby si vybral potravinu radšej z, napríklad s z vyšším obsahom mesa, pokiaľ ide o párky, o kvalitnejšie iné tovary a v menších množstvách. Pretože nie je potrebné konzumovať z môjho pohľadu párky napríklad každý deň, ale ak ich budem konzumovať občasne a kvalitnejšie, tak pomôžem aj svojmu zdraviu a aj peňaženke.